stejkom mám veľmi rád grillovanú zeleninu. Tak poďme si ukázať, jak si ju pripravím. Nakrájam si 2 cukety. Jednu som si už stihol nakrájať. A dobre som tam hodil aj tam tú stopku, že? Mám 130 zápasov, takže odpustite mi prosím nejaké excesy. Ideme ďalej. Potom tu máme takýto čarovný baklažánik. Ako sa volá? Japonský. Aký? Japonský. Japonský baklažán si ešte nevidel. Japonci majú šikmé oči. Vieš? Podľa toho. Hopa. Nakrájam si papriku na takéto mesiačiky a dám potom na menšie kúsky. Dobre, celé si to trošku postraším olivovým olejom a premiešame. Osolím si to. Pridám cesnak, aby to malo nejakú chuť. Ešte mi to zoberie trošku oleja. Dobre. A premiešam. Dneska si budeme robiť takýto krásny ribeye k tej grillovanej zelenine. Je veľmi dôležité si to mäsko vybrať ideálne možno hodinku pred robotou z chladničky, aby nebolo studené. A potom by sa mi neurobilo vôbec dobre. Ja takto ukážem. Taký nádherný kus mäsa. Vidíš? Keď si ho vyberiem z chladničky, otvorím si ho, vyberiem si ho a takto si ho nechám temperovať pekne v izbovej teplote. Alebo že máme už teplúčko tak vonku. Ideme si spraviť tú grillovanú zeleninu. Mám tu tento kôš, ja mu vysypem. Ono tam bude asi 10-15 minút. Nechcem, aby tá zelenina bola rozvarená, ale bola teda hotová, ale chrumkavá. Sem tam je dôležité tú zeleninu premiešať, nech sa mi rovnomerne celá spraví. Viete, na čo táto vec? To je na to, keď sa mi dostane do varenia, môžete s tým bodnúť. Ale určite s tým nepíchaj do mesa. Keď mám meso už v správnej teplote, tak si ho osuším, nasolím, to si ukážeme, aby sa mi spravila na tom mese taká krústa. Dobre, takže keď som si meso osušil, tak si ho nasolím. A neboj sa toho, ono to znese. Poriadne som nasol. Rovnomerne samozrejme sa snažím. Dobre, 12 minút prešlo. Mám pocit, že zelenina by mohla byť už hotová. Pozrieme na to. Dobre. Ňam. Dáme si ešte trošku olivového oleja na to. A zelenina vyzerá, že je akurát. Crunchy and fresh. Dobre, takže mäsko mám temperované, nie studené, osušené, nasolené. Vzhľadom na tú hrúbku, chcem to tak medium, tak to nechám tak zhruba 2 minútky z každej strany na tom grille. Ja. Počuješ tú chuť? K tomu stejku si spravím ešte takto blanširovanú brokolicu. Si ju trošku dogrillujem. Poukladám ju tak po stranách toho grillu, aby mi nezhorela. Kukurička. A už to je hotovo. Dobre, mäsko som tam mal 4 minútky dokopy. Podľa mňa je akurát. Nice. Takže ideme ochutnať, čo sme si navarili. Grillovaná zeleninka.
vynikajúce. Dosolené, dochutené, výborné. Mäsko. Absolútne nič tomu nechýba. Keď si ty chceš spraviť dokonalý gastronomický zážitok, tak siahni po mäsku z chuti Španielska a verím, že nebudeš ľutovať.